Ako je zvykom v cudzích krajinách, aj Púchov obohatil sobotnejší večer stretnutím všetkých hosťujúcich súborov v Dome kultúry. Svoje zvyklosti a tanečné umenia si vymenili navzájom v estradnej sále. Je tady veselo, že jste takový, umíte to rozproudit, no. Já si myslím, že jsou to určitě veselější, když se podíváte, jak se tady všichni baví, tak je to super. My netancujeme kolektivní tance jako vy, takže tohle je novinka. Je tu rozdielna zábava, všetko je rozdielne, ale je tu super. Páči sa mi krčma, ľudia, dievčatá, chlapci. Čo sa vám páči na Slovensku? Príroda a pekná hudba. And the music. Keď chodíme von, tak tam takéto akcie sú bežné, my sme to tiež troška odkúkali od nich. No a je to dobre tu doma privítať, človek nemusí nikam chodiť a proste je to niečo nové tu u nás v Púchove a dúfam, že to bude aj takto aj naďalej, že to proste tá latka sa nebude znižovať, ale len zvyšovať. Až sa tým ľuďom to bude páčiť, dúfam. A myslíš si, že sú rozdielni títo ľudia oproti Slovakom? Ale nie, to je pohoda, to je rovnaké, dokonca aj tí Švédi zo severu, aj tí Srbi z juhu, rozumieme si vo všetkom. No, o Čechov ani nehovorím, proste pohoda. Dvadsiate folklórne slávnosti v Púchove sú jubilejné nielen svojim okrúhlym číslom, ale sú jubilejné aj pre nás všetkých, lebo sú to prvé folklórne slávnosti, ktoré môžem ja tento rok otvoriť. A som tým nesmierne poctený a som nesmierne šťastný, že môžem zahájiť tento sviatok ľudového umenia, tanca, spevu a choreografie. Po slávnostnom otvorení a uctení si hosťujúcich súborov primátorov mesta sa ulice v nedeľu popoludne opäť rozozvučali krojovaným sprievodom smerujúcim k amfiteátru na Lachovci. Nastal čas hlavného programu. Prvé nôty patrili regionálnym súborom, ale aby sme nezabudli ani na tých najmenších, oživili úvod tanečnými hrami. Po tanci detského folklórneho súboru Vaštiek a hudby Lachovček prišla svoje ľudové tradície predstaviť už známa Záriečanka. Staré svadobné zvyklosti predviedol súbor z Ladnice. Sa tým neboj. Peter je dobré chalanisko,
ako si to dvaja zvládnu. A keby nestačili, aj ty pôjdeš pomôcť, aj ja. My sme prišli pre tí duchny, ako ste nám kázali. Máte to nachystané? Mám to nachystané, to je barkoškou zviazané. Pojďte. Pomôžem si to na chrbát. A sebernite si aj do cesty, aby to nebolo len také smutné. Veru treba, čo si dajte? Zaspieval smutne Slaviček. Tak bych vám rada čosi šepnúť. Klebety babíc nechýbali ani v doline Považskej Bystrice Praznova. Aby sa to roznieslo tyto. Neboj sa. Tá história pekná, to ma hlavne prilákalo. Čo si myslíte, aký to má prínos pre tých ľudí, aj mladých, aj starších? Históriu, proste generáciu, budúcnosť do, čo bolo minulé, je dneskam, proste, že nezabúdajú na to, že to stále funguje za tie roky a stále to ostáva. A to sa mi strašne ľúbi. Zastrašiť obecenstvo netradičným vystúpením s názvom Peklo prišiel populárny folklórny súbor Váh z Púchova, ktorý tým otvoril javisko zahraničným súborom. Som za každú parádu, čo je veselé, to tam musím byť. A sa mi páči ten slovenský kroj, pretože mladí na toto zabudli, vymýšľajú všelijaké módy a to sa nám Slovákom nepatrí, treba tento slovenský úbor dať do sveta. Toto by bolo správne. Nie hen tí trci, mrci, holérite, prepáčte za výraz, že tak musím človek povedať, ale krásne je to, pozrite sa, radosť veľká, paráda. Po druhýkrát k nám zavítala tanečná skupina Troto z Vekše. Mierumilovní Švédi ukázali, že vedia, ako sa majú o svoje dievča pobiť. Je tu krásne a veselo a zdravo. Temperament a veselú náladu vniesli medzi ľudí obuvníci folklórneho súboru Vysočan z Hlinska.
panenky tancovali šepce, jedna druhej povídala, že jí plojít nechce. Čo si myslíš, čím je prínosom pre mladých ľudí aj starších takéto podujatie? Myslím, že vlastne história viacej sa dozvedia o svojich akože tých predkoch, čo robili, ako tancovali proste a kultúra. Horúce tváre sa rozhodol schladiť dážď, ale nepodarilo sa mu zastaviť milovníkov ľudovej hudby. Moja milá Dália, tak sa ona bavila. Nie jeden, nie dva, ani nie tri, nie štyri, nie päť, ani nie šesť, nie sedem, nie osem na deviatu. Vyber si, moja milá, na desiatu. Vyberaj si z piati, ktorá sa ti páči, moja milá Dália, tak sa ona bavila. Moja milá Dália, tak sa ona bavila. Najdlhšia rieka Slovenska priplavila do estrádnej sály Domu kultúry súbor váh z Liptovského Mikuláša. Treba vlastne pre našich potomkov dať to, čo nám dali naši predkovia. Je to
proste niečo ako šport alebo zábava, alebo proste zavíte to voľného času. Život na zámku, zasnívané tváre, toto všetko nemohlo chýbať ani na tohtoročných slávnostiach. Skupina Troto vystupuje po druhýkrát. Pokojnú a nežnú severskú hudbu vystriedala dynamická nôta srbského súboru Branka Radičeviča zo Starej Pazovy z Juhoslávie. Okolie dedín, to je všetko nádherné, zvyky a všetko. No však je to pekné, že títo tradície sa dodržiavajú. No konečne, že máme aj my Slováci čosi. Nešiel bych ja cesty hory, tak uzavrel program obľúbený Váh z Púchova. Na jubilejnom 20. folklórnom Púchove sme mali možnosť vidieť rôznorodosť zvyklostí, krojov i choreografií, ale napriek tomu všetky súbory spája láska a úcta k tradícii, hudbe, tancu a spevu.